No, dnes už všetky médiá píšu, že Matúš Šutaj Eštok, minister vnútra z Hlas SD, sa včera 19. marca 2024 zúčastnil v YouTube vysielaní, ktoré moderoval aj trestne stíhaný viacnásobne Denny Kollár, rodným menom Daniel Bombič. To nie je ani problém, že tam minister bol, lebo on je nevinný, ten Bombič zatiaľ. Ale ten, že sústavne útočil na príslušníkov policajného zboru, ktorých minister zastupuje, a že sa aktívne vyhýba úkonom trestného konania, nepreberá zásielky, vyhýba sa výsluchom a tak ďalej, a preto si vlastne privodil tie tri zatýkače. To je ten problém. Keby sa bol účastnil a nesedel s Babelou niekde v pivnici v Londýne, ani tie zatýkače nikdy nemuseli byť. Hej. Je to falošný hrdina mnohej scény tuto na Slovensku, ale pravda je taká, že za tohto stavu tam minister vnútra nemal čo v tomto vysielaní robiť, lebo to vysielal negatívny signál pre celú verejnosť.